Ahojte priatelia, pozrite, dostala som vetvičky tejto nádhernej bielej hortenzii a chcem vám ukázať dva zaujímavé tipy. Ak chcete, aby vám vydržala ako dekorácia celé mesiace, stačí dať túto hortenziu do vázy len s malým množstvom vody. Stačí 1 až 2 cm. Vodu ale už nedolievajte. Keď sa bude voda z vázy pomaly odparovať, hortenzia prirodzene vyschne a zostane takáto krásna. Takže váza, také 1-2 cm vody a hortenziu dáme do vázy. Asi takto, vidíte? A to nie je všetko. Chcem vám ukázať ešte jeden tip, ktorý som robila už veľmi dávno, ale dnes, keď som dostala od mojej švagrinky Majky túto hortenziu, tak som si naň spomenula. Chcete vedieť, čo to je? Tak počúvajte. Tu som si odložila menšiu hortenziu. Dobre si ju zastrihnem tak do boku. Asi tak. Do vázičky s vodou si dám trošku potravinového farbiva, konkrétne červeň jahodovú. Dobre zamiešam. Tak. Teraz dám do nej moju hortenziu. A za 1-2 dní vám ukážem, ako táto biela hortenzia dostane ružovo-červený nádych. Tak priatelia, takto vyzerá asi po 2 hodinkách. Naša hortenzia, pozrite, už naberá ten nádych. A tu ju máme po 24 hodinách. Teraz si ju kľudne môžete dať vysušiť a budete mať krásnu ružovo-červenú hortenziu. Ak sa vám moje videá páčia, poteší ma srdiečko a zdieľanie. A ak by ste chceli vedieť viac z môjho osobného pestovania, pozývam vás do môjho klubu na Hero domov pre radosť, kde zdieľam všetky videá z môjho pestovania v plnej neskracovanej dĺžke. Nájdete tam aj knižnicu všetkých infografík o pestovaní, o rastlinách, o škodcoch, o postrekoch, ale najmä moju osobnú podporu pre vás. Ahojte!